Seros, vítam ťa na kanále Stargaming. Dnes tu máme Roblox a máme tu hru, ktorú som raz točil, ale druhý a tretí diel sa mi bohužiaľ nenatočil. No a mali ste šancu vidieť iba prvý diel, takže už asi viete, jak vlastne táto hra funguje. No a prvá vec, čo musíte urobiť, je rozložiť si tu stolík so stoličkami. Asi to urobíme tak, že dáme 4 a 4 za každý stôl. To je asi to najlepšie. No a kuchynku našu zrezlú si dáme sem takto. Dáme finish, odklikáme Luigiho, no a dajme si reštauráciu, nazveme ju Star Gaming. No a dáme Open Confirm a môžeme to zatvoriť. Takže týchto pošleme sem. No a hral som to trošku vo skrine, aby som sa to trochu lepšie naučil. No a došiel som na taký trik, čo je v kuchynke. No a to vás za chvíľu naučím. Toto odklikáme. Sorry, že počujete myšku, ale mám hernú myšku, takže to není to najlepšie. No a tu, keď sa dostaneme do tejto fáze, tak vlastne musíme stlačiť všetky 4 šípky naraz. Teraz sme mali stlačiť Space, no ale nestlačil som ho. Niekedy to nejde, ale inokedy to ide. Akorát si musíte dávať pozor, aby ste náhodou nestlačili iné. No a kto chcel burger? Tento, hotdog, teklebsa tu máš. No a toto máš tu. Šup, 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 šup. Odklikal som to všetko, takže ideme naspäť. Teraz všetky tie šípky stlačiť, to sa nepodarilo. Ani toto sa nepodarilo, nevadí, šup. Spacebar, spacebar, prečo to nejde teraz? Vo skrine mi to išlo úplne parádne, no a teraz mi to nejde. Spacebar, to som si nevšimol, nevadí, spacebar. OK, máme burger, šup. Tu takto zoberiem toto dáme tomuto typu, šup. Sorry, že vám šlapem po stole, prepáčte. Ďakujem za love, 23 kešu máme, to je docela dosť. No a tak začínajú sa nám tu rozbiehať kšefty nejaké tie menšie. No papajte, ja sa na vás pozriem, počkajte, tak. Aha, máme tu ďalších hostí, šup, šup. Hýbajte. Na to, že tu boli predtým traja, nám docela malo zarobili, čož je docela divné, ale tak čo už. To si toho, no, neobjednali si toho veľa. Nie títo. Toto si zoberiem, ďakujem. Šup. Doprava, dole, right, hotovo. Nudličky, či čo to sú. Dostali sme diamantiky. Takže máme 3 diamanty a $59. Alebo budeme to nazývať hýbte sa, šup. Som chcel skúsiť, či ich nejde dať k jednému z toho všetkých, ale zjavne nie, pritom vyzerajú skoro tak isto, len je tam na miesto tohoto chalana dievča. Šup, šup, šup. Tak, poďme do kuchyne. Tak, odklikáme to všetko, teraz som dostal wrong button. Keď sa vám to niekedy nepodarí, tak vám to dá wrong, čož je špatné. No a toto tu odklikáme, šup. BBQ
Čo aj to je, aká blbosť. No, takže šup. Akorát si musíte dávať jediné, na čo pozor, je spacebar. Ten nejde stlačiť. Ten vám neuzná, keď stlačíte všetky 4 tie šipky. Takže asi tak. Uznáva to maximálne 4 šipky a to či 4 tlačítka, čo už alebo klávesy inak nazvané na počítači. Donút. Mám donút ja? Odkiaľ mám zebrať? Aha, mám nejaký donút. Teraz som dostal wrong. Dobre, mám tu. On si jeden objednal a má ich tu 5. Má ich 5 tam. No, dajte mi cash. Tiež donutý. Ja, aj spacebar tam bol, to som si nevšimol. Šup, šup. Hotovo. Zoberieme to, dáme to týpkovi a ide papať. No ukáž, jak papáš. Nič v tej ruke nemáš, čo? Sa ti musí na hovno jesť, keď máš hranaté ruky. No, pekne 20. Ešte asi títo dojdú, no a vidím to tak, že týchto ešte obslúžime. Alebo nie. Budeme obsluhovať dovtedy, dokým nebudeme mať 150 kešu, no a potom pôjdeme dokúpiť rôzne tie stoličky do zelenej farby, no šup, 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 tu je, OK. Škoda, že sa tu nedá šprintovať, bolo by to lepšie, takže no rýchlo, šup, šup, šup. Chicken wings, šup. Tomu nejde takto dať, zavadzajú. Šup, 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 šup. No a máme 110 coinov, takže to už... No makaj, šup. Dobre. Toto ide tejto paničke, toto ide tejto, dobre. No a teraz musíme počkať, kým títo tu dopapajú. Toto zoberieme, ty kokos, tu má niekto 1490 peňazí. Toto si všetko odklikáme. Dobre, šup, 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 šup. Vidím to tak, že asi v ďalšom dieli, tento diel skúsime urobiť celý bez toho, aby sme si najali niekoho, kto bude robiť niektoré veci za nás. No a v ďalšom diele si asi najmeme niekoho. Tu máš hotdog, toto mi dajte, šup, ďalší hotdog, si daj, trč si ho kam chceš, najmä do huby sa strká, keď ste hladní, no a poznáme aj takých ľudí, čo si to nedávajú iba do úst, takže hneď prvý je spacebar, wrong button, left, up, spacebar down, up, left, right, down, spacebar, left, down. Mám. Je zbytočné si to síce čítať, keď vlastne toto ide tejto, tento ide tomuto, nie tejto, šup. Vy dvaja máte double cheeseburger. To si zoberiem, ďakujem.
No a máme zatiaľ 169 eur alebo dolárov. To už je na vás. Saďte tam. No. Teraz mi povedz, čo chceš. Ty chceš chicken wings. Tak, mám to pre teba, dúfam, že budeš šťastný, toto mi dajte, hýbajte preč, dajte mi cash. Kokos, to čo som zadelil? Ale ešte toto sladké samé diale, že nezdravo papáte. Spacebar, čo mi to nejde? Niekedy to fakt blbne, ale tak čo už? No, makaj, šup. Wafle, tomuto typkovi, však seber si to. Aha, nie, dobre. Pomýlil som si pomýlil dve veci, čo sú wafle a niečo také, čo, neviem, čo to ani bolo, takže to je jedno, hýbajte preč, dajte mi cash. Ešte, ty kokos. Ale fakt, spacebar down. Aha, to bolo za nimi. Dobre. Tak, no tak zmenil sa plán trošku, teraz dáme close a vlastne chceli sme po 150 dolároch alebo eurách, to sú čo dvojčky normálne. To je zaujímavé, že skoro všetci tu vyzerajú takisto, no. Tak chceli sme po 150 ísť do Ikei, no a nepodarilo sa nám to nejak. No a dopadli sme tak, že máme momentálne 240 dolárov. Teraz budeme mať viacej hneď, ak toto odpracujeme. No a toto sú jedni z posledných zákazníkov a ja si myslím, že Ikeu by sme mohli dať až na ďalší diel, čo si myslím, že je rozumné, aspoň nie sú tak dlhé tie diely a bude sa na nich dať pozerať. Tak. Hýbajte preč, dajte mi cash. Šup, šup, šup. Ešte chcú tak im ešte navaríme. Joj, tam bol spacebar. To som si nevšimol. Ej. Tam bol ďalší spacebar, ja si to nevšímam. 2 spacebary po sebe, to bolo zakerné. Čo? Nejde mi to dnes. Dobre. Aha. Tak, dajte si. Prajem príjemné občerstvenie týmto cheeseburgerom, double cheeseburgerom, dokonca hot dogom a 2 ďalšími cheeseburgerami. A všetky sú double, akorát toto má väčšie mäsa, širšie. Ešte širšie, širšie, hrubšie.
Samozrejme, že som myslel, že hrubšie. Johy, copyright mi to hra. Ale Walker. Tento toto má náhodou pekné. Čo myslíte? Asi to... Asi urobíme našu kuchynku na takýto štýl, čiže je docela pekné. Tu jednu rúžičku nejakú. Je to vidieť, lebo navrhnuté je to dievčatom, aj táto farba nie je zlá, takže tiež niečo také skúsime. V ďalšom dieli, lenže ešte na to nie sú peniaze, jaksík. No a my sa vrátime do našej skromnej predajne, ktorá sa volá Star Gaming. Máme service speed 4,8, to je viacej jak v minulom dieli, no. Čo je celkom smutné. To sme mali ešte sluhov, no a hodnotenie 2,8 kvôli tomu, že tu máme dizajn strašne slabý. Lebo do dizajnu sa nepáči takáto naša zrazlá kuchyňa a tieto odporné drevené stoly. Neviem, že by som proti ním niečo mal, no ale mám. Môžeme byť akože radi aj za to, že niečo máme vôbec, ale keby sme mali niečo lepšie, bol by som radšej. Donát. A tomu toto donesem tak. Ale podľa mňa, až to tu bude trošku väčšie, tak by to mohlo byť pekné. A ešte sa rozhodnem, že jak to tu urobíme, poďme sa zatiaľ pozrieť do iných reštaurácií. Máme lepší service speed, že zarábame kvôli tomu aj viacej, no Nandues, tento má o 0,1% nižší service speed. No a pozrieme, aké to tu má. Má tu nejaké stoly pre jedného. Má dosť divné zladené farieb. Nemôžem mu to ani pozbierať. Nemá to tu nejak extrémne veľké. No tak by som mu to mohol ukradnúť. Pozrieme sa do McDonaldu. Majú tu service speed, tu majú 3,8, ale majú tu celkové hodnotenie lepšie ako my. Tu majú dizajn docela dosť dobrý, no a toto docela dobre vyzerá aj. No a ešte sa rozhodneme, jak to urobíme, ale asi to urobíme na štýl toho susednejšieho a portneme sa trošku divným spôsobom, ale keďže ja už som to hral, tak viem, jak to tu chodí a jak sa portovať pomocou EKI do vlastného skromného kuchárskeho príbytku. No máme 335 coinov, alebo eur, dolárov, hovorite si tomu, jak chcete, ja tomu budem hovoriť coiny alebo eurá, alebo doláre. A chcem sa týmto s vami rozlúčiť, dúfam, že sa vám video páčilo a do tejto série by som asi ani hudbu nepridával, lebo v minulej sérii hneď v prvom dieli tá hudba, prehnal som to s tou hlasitosťou, takže hudbu asi budeme dávať až do takých nejakých videí, ktoré sú viacej zábavné, do týchto asi ani nie, lebo toto sem sa nehodí proste nejaká remixovaná hudba, takže asi tak. Lúčim sa s vami a čau.